Čo keby som ti povedal, že vo vnútri tvojho vlastného ucha existuje bod tak mocný, že môže upokojiť tvoju myseľ, vyvážiť tvoje emócie a aktivovať skutočný proces liečenia v priebehu sekúnd? Fyzicky skutočný bod, ktorý môžeš teraz dotknúť. Neobjavuje sa v knihách modernej medicíny, neučí sa v školách, ale starí mudrci ho považovali za posvätné dvere k vnútornému pokoju. Možno si to už cítil, ten malý pocit bolesti, keď si vystresovaný, ten zvláštny pocit brnenia, keď sú tvoje emócie preplnené. Nič z toho nebolo náhodné. Ak zostaneš až do konca, ukážem ti, kde sa nachádza, ako ho správne aktivovať a prečo tento bod môže transformovať tvoju energiu od prvej chvíle. Ale najhlbšie odhalenie príde až na konci. Predtým, než budeme pokračovať, napíš do komentárov slovo liečenie. Je to tvoja energetická kľúč k tomu, čo príde. Pred viac ako 5000 rokmi v posvätných horách Číny žili taoistickí majstri v priamom spojení s neviditeľnými silami vesmíru. Ich laboratórium nebolo budovou s kovovými nástrojmi. Bolo to ľudské telo, bola to príroda. Bol to hlboký ticho, kde sa všetky odpovede objavujú bez toho, aby boli hľadané. Títo mudrci nepotrebovali mikroskopy na pochopenie života. Pozorovali, cítili, meditovali celé 10 ročia, až kým sa tajomstvá životnej energie neodhalili pred nimi ako rieky svetla prechádzajúce neviditeľnými meridiánmi. Objavili niečo, čo dnes veda len začína overovať. Že každý orgán vibruje s konkrétnou frekvenciou, že každá emócia mení energetický tok tela a že existujú strategické body, kde sa všetky tieto informácie zbiehajú ako rieky, ktoré sa vlievajú do oceánu. Jeden z týchto bodov bol nazvaný Shen Men, dvere ducha. Ale tento názov nedostali len tak pre poetický rozmar. Urobili to, pretože objavili, že keď sa ľudské vedomie fragmentuje kvôli utrpeniu, kvôli prastarému strachu, kvôli odpojeniu duše od jej účelu, tento bod sa stáva extrémne citlivým. Bolestí, pulzuje, horí. Je to, ako by telo zanechalo núdzový signál na strategickom mieste, čakajúc, že niekto s dostatočnou prítomnosťou ho objaví. Taoisti učili, že duch nie je niečo éterické plávajúce mimo teba. Duch prebýva v tvojej krvi, v tvojom dýchaní, v každej bunke, ktorá bije s pamäťou tvojich predkov a s potenciálom tvojej budúcnosti. Ale keď sa ten duch rozruší, keď ho otrasú emocionálne búrky, keď ťa život zasiahne tak silno, že zabudneš, kým si, potom sa dvere zatvoria. A s nimi sa zatvára tvoj prístup k vnútornej pokoji, k mentálnej jasnosti, k prirodzenej schopnosti regenerovať sa. Shen Men nebol používaný ako rýchla náplasť na stres. Bol to posvätný rituál, akt znovu prepojenia. Učitelia to učili len tých žiakov, ktorí dosiahli určitú úroveň porozumenia, pretože vedeli, že dotknúť sa tohto bodu bez správneho úmyslu je ako otvoriť dvere bez toho, aby ste vedeli, čo je na druhej strane. Rozumeli niečomu, čo sme dnes zabudli, že uzdravovanie nie je odstraňovanie symptómov. Uzdravovanie je obnovenie toku. Uzdravovanie je pripomenutie telu, že má inteligenciu, ktorá je nekonečne nad akýmkoľvek lekárskym protokolom. Uzdravovanie je otváranie vnútorných dverí, ktoré zatvoril strach, vina a trauma pred dávnym časom. Ak táto stará história rezonuje niekde hlboko vo vašej bytosti, ak cítite, že si pamätáte niečo, čo ste vždy vedeli, napíšte do komentárov Starý pamäť. Tvoje telo nikdy neklame. Nikdy. Možno ťa tvoja myseľ presvieča, že je všetko v poriadku. Možno tvoje slová hovoria, som pokojný. Ale tvoje telo uchováva presný záznam každej traumatickej skúsenosti, každého zraňujúceho slova, ktoré si nikdy nespracoval, každého okamihu, keď si musel predstierať silu, keď si sa zvnútra rozpadal. Tento záznam nežije v tvojej vedomej pamäti. Žije v chronickom napätí tvojej čeľuste, v stuhnutí tvojich ramien, v tom trvalom uzle v žalúdku, ktorý už považuješ za normálny. V spôsobe, akým sa tvoj dých stal tak plytkým, že sotva zaplní vrchnú časť tvojich pľúc, pričom tvoj brucho je úplne odpojené, ako by si sa bál cítiť to, čo je tam dole. Moderná medicína to nazýva somatizácia. Ale starovekí mali oveľa presnejší názov – energetická disharmónia.
Vedeli ste, že keď životná energia necirkuluje voľne, keď sú meridiány blokované potlačenými emóciami, telo začne kričať jediným spôsobom, ktorý pozná, fyzickými symptómami, ktoré žiadna krvná analýza nemôže úplne vysvetliť. Možno máte roky nespavosť a vyskúšali ste všetky možné techniky hygieny spánku. Eliminovali ste kofeín, zatemnili ste svoju izbu, meditovali ste, ale vaša myseľ je stále zapnutá o 3 ráno, reprodukuje rozhovory z minulosti, predpokladá katastrofy budúcnosti, neschopná sa odovzdať odpočinku. Alebo je to možno úzkosť. Ten pocit bezprostredného nebezpečenstva bez konkrétneho objektu. Tá neustála hypervigilancia, kde každé upozornenie na telefóne spúšťa váš nervový systém, kde vás každý neočakávaný zvuk prekvapí, kde vaše srdce bije rýchlejšie bez zjavného dôvodu a vaša myseľ vymýšľa katastrofické scenáre, len aby ospravedlnila pohotovosť, ktorú vaše telo už zažíva. Môže to byť tá rozptýlená smútenie, ktoré nemá jasnú príčinu. Nie je to klinická depresia, nie je to nedávny traumatický zážitok. Je to skôr, ako keby si mal na sebe sivý filter na realitu. Farby už nie sú také živé, jedlo už nechutí rovnako. Veci, ktoré ťa kedysi nadchýnali, teraz sotva vyvolávajú vlažnú reakciu. Každý deň vstávaš a plníš svoje povinnosti, funguješ, ale nie si naozaj živý. Nepohodlná pravda, ktorú ti takmer nikto nepovie, je táto. Tvoje telo sa snaží s tebou komunikovať jediným spôsobom, akým môže. Tieto symptómy nie sú problém, sú poslom. A my sme posla zabíjali tak dlho, že si už nepamätáme, ako počúvať. Shen Men sa aktivuje práve v týchto stavoch. Keď nervový systém bol v režime prežitia tak dlho, že si už nepamätá, ako sa vypnúť. Keď je duch tak roztrhnutý, že potrebuje jasný signál, fyzickú pripomienku, že existuje iný možný stav. Tá bolesť pri dotyku nie je náhoda, je to informácia. Tvoje telo ti hovorí, tu je niečo, čo potrebuje tvoju pozornosť. Tu je dvere, na ktoré si zabudol, že existujú. Tu je cesta späť k sebe samému. Ak akákoľvek časť z toho opisuje tvoju skúsenosť, ak rozpoznávaš tieto vzory vo svojom vlastnom živote, napíš, moje telo to vie. Žijeme v kultúre posadnutej kontrolou. Kontrolujeme naše agendy s vojenskou presnosťou. Kontrolujeme svoj obraz na sociálnych sieťach. Snažíme sa kontrolovať, čo si o nás myslia ostatní. A keď ide o naše emocionálne blaho, používame tú istú stratégiu. Snažíme sa kontrolovať naše myšlienky, potláčať naše emócie, nútiť sa k pokoju, ako by to bol sval, ktorý môžeme trénovať disciplínou. Tento spôsob myslenia nás vedie k tomu, aby sme sa na úzkosť pozerali ako na nepriateľa, ktorého treba poraziť. Bojujeme proti nej. Vyhlasujeme jej vojnu. Hľadáme techniky, ako ju odstrániť, potlačiť, poprieť. A čím viac bojujeme, tým silnejšia sa stáva. Pretože úzkosť, ako všetky emócie, rastie, keď je odmietaná a rozplýva sa, keď je uznaná. Veľké odhalenie, ktoré Shen Men ponúka, je radikálne opačná pravda k všetkému, čo nás naučili. Uzdravenie sa nenúti. Uzdravenie nastáva, keď prestaneme odolávať. Keď pustíme potrebu kontrolovať proces. Keď prestaneme snažiť sa opraviť niečo, čo nikdy nebolo rozbité, len zablokované. Taoistickí majstri to hlboko chápali. Preto vyvinuli koncept Wu Wei, ktorý sa prekladá ako akcia bez námahy, alebo presnejšie, nezasahovanie. Neznamená to nečinnosť, znamená to konať v harmónii s prirodzeným tokom života, namiesto toho, aby sme večne plávali proti prúdu. Shen Men zosobňuje tento princíp. Tento bod nereaguje na agresívny tlak, neaktivuje sa z beznádejne naliehavej situácie. Nepracuje, keď ho dotkneš energiou, potrebujem, aby ma toto okamžite opravilo, pretože už to viac nezvládam. Reaguje na jemnosť, na vedomú prítomnosť, na jasný úmysel bez pripútania k výsledku. Je to ako zaklopať na dvere blízkeho, ktorý je na teba nahnevaný. Ak na dvere zaklopeš násilne požadujúc, aby sa otvorili, len posilníš odpor. Ale ak jemne zaklopeš, s úctou, s trpezlivosťou, dvere sa nakoniec otvoria zvnútra. To mení všetko, pretože to znamená, že uzdravenie nie je niečo, čo dobijeme. Je to niečo, čo dovolíme. Nie je to niečo, čo uplatňujeme z vôle. Je to niečo, čo uľahčujeme z vedomej kapitulácie. Keď sa dotkneš Shen Men s týmto pochopením, nesnažíš sa potlačiť úzkosť ako niekto, kto hasí požiar. Vytváraš bezpečný priestor, aby si tvoj nervový systém zapamätal, že nie je v nebezpečenstve. Pripomínaš svojmu telu,
že má iný spôsob fungovania ako neustála sobrevivencia. Ukazuješ mu východ z bludiska, v ktorom bolo uväznené. Premýšľaj o tom takto. Tvoje telo má vrodenú inteligenciu, ktorá presne vie, ako sa uzdraviť. Uzdravilo každé zranenie, ktoré si kedy mal, bez toho, aby si mu dal pokyny. Bojovalo s miliónmi patogénov bez toho, aby si konzultoval manuál. Reguloval si svoju teplotu, svoj krvný tlak, svoje trávenie, všetko bez tvojho vedomého zásahu. Ale keď ide o nervový systém, emócie, energetickú rovnováhu, zrazu veríme, že musíme prevziať manuálnu kontrolu. A v tom momente paradoxne prerušujeme prirodzený proces samoregulácie. Shen-men je fyzickou pripomienkou, že môžeš dôverovať múdrosti svojho tela. Že môžeš pustiť kontrolu bez toho, aby si sa zrútil. Že sa môžeš vzdať bez toho, aby si stratil. Že v jemnosti je viac sily ako v sile. Toto je pravda, ktorá oslobodzuje. Nemusíš nič opravovať. Musíš len odstrániť prekážky, ktoré bránia tomu, aby sa uzdravenie stalo samo. A tými prekážkami sú odpor, súd, presvedčenie, že s tebou je niečo zásadne zlé. Keď aktivuješ Shen-men z tohto porozumenia, hovoríš celému svojmu bytiu: dôverujem ti. Dôverujem tvojej schopnosti nájsť rovnováhu. Dôverujem, že vieš, ako sa vrátiť domov. Ak ťa táto pravda zbavila ťarchy, ak si cítil, že niečo v tebe si vydýchlo s úľavou, napíš: púšťam kontrolu. Teraz preložíme všetku túto starú múdrosť do konkrétnej praxe, ktorú môžeš robiť práve v tejto chvíli. Ale predtým, ako začneme, pochop niečo zásadné. Toto nie je mechanická technika, ktorú sleduješ krok za krokom a očakávaš automatický výsledok. Je to rituál znovu prepojenia. A rozdiel medzi technikou a rituálom je vedomá úmysel, s ktorým to vykonávaš. Najprv si nájdi priestor, kde môžeš byť bez prerušenia počas nasledujúcich minút. Nepotrebuješ absolútne ticho. Nepotrebuješ kadidlo ani špeciálnu hudbu. Potrebuješ len chvíľu prítomnosti so sebou. Sadni si do pohodlnej pozície. Nemusí to byť dokonalá meditačná pozícia. Len sa uisti, že tvoja chrbtica je relatívne vzpriamená, čo umožňuje energii plynúť bez prekážok. Zatvor oči, ak ti to vyhovuje, alebo jednoducho sklop pohľad. Teraz, predtým než sa dotkneme akéhokoľvek bodu, pripravíme vnútorné prostredie. Prečo aktivovať Shen-men bez toho, aby ste najprv upokojili systém, je ako snažiť sa počuť jemnú melódiu uprostred rockového koncertu. Zamerajte svoju pozornosť na dýchanie, nemennite ho, len ho pozorujte. Všimnite si, ako vzduch vstupuje, ako vychádza. Kde ho cítite najjasnejšie? V nose, na hrudi, v bruchu. Bez súdenia. Bez snahy dýchať správne. Len pozorujte, čo sa už deje. Po niekoľkých momentoch začnite prirodzene prehlbovať inhaláciu. Vdychujte nosom a v duchu počítajte do 4. 1, 2, 3, 4. Cítite, ako vzduch najprv naplní vaše brucho, potom vašu hruď, rozširujúc celý váš trup ako nádobu, ktorá sa plní svetlom. Zadržte tento dých na 2 sekundy. Nepretláčajte, len udržujte. A potom pomaly vydýchnite, umožňujúc vzduchu výjsť bez zhonu, odnášajúc so sebou akékoľvek zvyškové napätie. Urobte to 3-krát. 3 vedomé dychy, ktoré vašemu nervovému systému hovoria: teraz je bezpečné sa uvoľniť. S každým výdychom si predstav, že uvoľňuješ vrstvy ochrany, ktoré už nepotrebuješ. Vrstvy hypervigilancie, vrstvy emocionálnej obrany, vrstvy brnenia, ktoré si postavil, aby si prežil, ale ktoré ťa teraz len izolujú od seba samého. Teraz jemne prilož svoju ruku k uchu. Preskúmaj hornú vnútornú časť prstami. Shen-men sa nachádza v malej trojuholníkovej depresii, presne tam, kde sa horná krivka ucha stretáva s vnútorným chrupavkom. Keď to nájdeš, budeš to vedieť. Bude tam charakteristická citlivosť. Môže to byť jemná bolesť. Môže to byť pocit tlaku. Môže to byť teplo alebo mravčenie. Každé telo hovorí svojim vlastným jazykom. Ešte netlač. Najprv len polož svoj ukazovák na tento bod a dýchaj. Nadviaž spojenie. Dotýkaš sa posvetnej brány, respektne klopáš. Môžeš dokonca vnútorne opakovať jasný úmysel. Som pripravený otvoriť sa pokoju. Som pripravený pustiť to, čo už nefunguje. Dôverujem múdrosti svojho tela. Teraz začni aplikovať jemný, ale pevný tlak. Nie tak silný, aby spôsoboval ostrú bolesť, ale dostatočne pevný, aby si cítil, že komunikuješ s hlbokými vrstvami.
Udržuj tento tlak medzi 15 a 20 sekundami. Počas tejto doby udržuj svoj dých plynulý. Nedrž vzduch. Dých je prostriedkom energie. Kým udržiavaš tlak, vizualizuj zlaté svetlo vyžarujúce z tohto bodu. Nemusíš doslovne veriť v energetické vizualizácie, aby to fungovalo. Vizualizácia je jednoducho spôsob, ako udržať svoju pozornosť sústredenú a komunikovať so svojím podvedomím v jazyku, ktorý rozumie. Obrazy a pocity. Predstav si, že to zlaté svetlo sa začína jemne rozširovať. Prúdi cez tvoje ucho, zostupuj po tvojom krku, rozširuj sa cez tvoje hrudník, rozpúšťajúc uzly napätia, o ktorých si ani nevedel, že tam sú. Dostaň sa k tvojmu slnečnému plexu, tomu centru osobnej sily, ktoré sa toľkokrát sťahuje zo strachu. Dostaň sa k tvojmu bruchu, kde sa nevybavené emócie ukladajú ako ťažké kamene. S každým nádychom dovolíš, aby sa to svetlo zosilnilo. S každým výdychom dovolíš, aby sa vnútorné tiene, emocionálne záťaže, bolestivé spomienky rozpustili bez potreby ich oživovania, bez potreby ich analyzovania, jednoducho dovolíš, aby odišli. Teraz prichádza časť, ktorá transformuje toto cvičenie z jednoduchého tlaku na rituál hlbokého uzdravenia. Zatiaľ čo udržiavaš tlak na Shen Men, opakuj tieto afirmácie potichu alebo nahlas, ak si sám, ale nehovor ich ako niekto, kto opakuje prázdny mantru. Cíť ich. Nechaj každé slovo znieť vo vnútri teba ako pravda, ktorú si pamätáš, nie ako niečo, čo sa učíš poprvýkrát. Otváram sa pokoju, ktorý vždy bol vo mne. Otváram sa uzdraveniu, ktoré moje telo už vie, ako vykonať. Púšťam potrebu kontrolovať tento proces. Dôverujem inteligencii svojej bytosti. Dovoľujem, aby pokoj vyvstal zvnútra. Drž to počas celej minúty. 60 sekúnd sústredenej pozornosti. Na začiatku sa to môže zdať ako veľa času. Tvoja myseľ sa ťa pokúsi rozptýliť. Objavia sa myšlienky, pochybnosti, zoznam úloh. Nechaj ich prejsť ako oblaky na oblohe. Neprenasleduj ich, neodmietaj ich. Len sa vráť k svojmu dýchaniu. Vráť sa k pocitu bodu pod tvojim prstom. Vráť sa k jasnej úmysle. Keď dokončíš minútu, pomaly uvoľni tlak. Nie náhle. Postupne, ako by si jemne zatváral dvere, ktoré si práve otvoril. Dýchaj hlboko ešte 3-krát. Všimni si, či sa niečo zmenilo. Možno pocit ľahkosti. Možno jasnosť mysle, ktorá tu pred chvíľou nebola. Možno jednoducho vnútorný pokoj. Nie všetci zažijú dramatickú okamžitú transformáciu. A to je úplne v poriadku. Niektorí pocítia jemnú zmenu. Iní budú musieť tento rituál zopakovať niekoľkokrát, kým sa výhody nahromadia. Kľúčom je konzistencia bez očakávania. Robiť to pravidelne, ale bez pripútania sa k konkrétnym výsledkom. Ak si počas tohto procesu niečo cítil, ak si všimol aspoň malú zmenu vo svojom vnútornom stave, napíš hneď teraz. Dvere sa otvorili. Existuje dimenzia Shen Men, ktorá presahuje fyziologické výhody. Presahuje zníženie kortizolu. Presahuje reguláciu parasympatického nervového systému. Presahuje akékoľvek vysvetlenie, ktoré môže ponúknuť neurovedy, aj keď sú tieto vysvetlenia platné a vítané. To, čo sa dotýkaš, keď aktivuješ tento bod, nie je len súbor nervových zakončení. Dotýkaš sa ancestrálnej pamäte. Získavaš prístup k banke informácií, ktorá presahuje tvoju individuálnu skúsenosť v tomto živote. Starí majstri o tom hovorili, keď tvrdili, že určité body sú bránami do iných dimenzií vedomia. Znie to ezotericky, viem, ale zostaň so mnou. Pretože moderná veda začína validovať to, čo vždy vedeli. Epigenetika nám ukazuje, že traumatické skúsenosti našich starých rodičov môžu byť zakódované v našej DNA. Kvantová fyzika nám odhaľuje, že pozorovateľ ovplyvňuje pozorované, že vedomie nie je pasívny vedľajší produkt mozgu, ale aktívna sila, ktorá sa podieľa na vytváraní reality. Keď aktivuješ Shen Men s plným vedomím, posielaš signál, ktorý cestuje hlbšie než tkanivá. Tento signál dosahuje to, čo niektoré tradície nazývajú energetickým telom, iní morfogenetickým poľom a niektorí jednoducho dušou. Názov nie je dôležitý. Dôležité je uznať, že si oveľa viac než tvoje fyzické telo. A že pravé uzdravenie sa deje na týchto neviditeľných úrovniach predtým, ako sa prejaví v viditeľných symptómoch. Tu je to, čo sa naozaj deje, keď pracuješ s týmto bodom konzistentne. Začínaš uvoľňovať vrstvy nevedomej programácie, ktoré si nosil roky. Presvedčenia o tvojej hodnote, vzorce autosabotáže, dedičské strachy.
Pocity viny, ktoré nikdy neboli tvoje. Hanba, ktorú si absorboval z tvojho rodinného prostredia. Všetko to je uložené vo vašom energetickom poli ako poškodené súbory na pevnom disku. Shen-men pôsobí ako čistiaci program. Nevymazáva tieto súbory násilne. Integruje ich. Transformuje ich. Umožňuje im dokončiť svoj cyklus a rozplynúť sa. A v tomto procese postupného čistenia začína vychádzať niečo mimoriadne, vaša pravá esencia. Tá časť vás, ktorá existovala predtým, než vám svet povedal, kým by ste mali byť. Predtým, než vás spoločnosť podmienila potláčať vaše emócie. Predtým, než ste sa naučili zrádzať sami seba, aby ste udržali pokoj s ostatnými. Táto esencia je prirodzene pokojná. Nie preto, že odstránila všetky vonkajšie výzvy, ale preto, že našla vnútorné centrum, ktoré zostáva stabilné bez ohľadu na vonkajšie búrky. Je to ako dno oceánu, ktoré zostáva pokojné a tiché, aj keď sú vlny na povrchu búrlivé. Múdri taoisti mali jasný cieľ s praktikami ako Shen-men, vrátiť ťa k tvojej pôvodnej prirodzenosti. K tomu stavu, ktorý nazývali Wu-ji, primárna prázdnota, z ktorej vychádzajú všetky možnosti. Nie je to prázdnota ničoho. Je to prázdnota všetkého zbytočného. Vnútorný priestor tak čistý, tak jasný, že život môže prúdiť cez teba bez prekážok. Predstav si žiť takto. Predstav si prebúdzať sa každý deň bez tej ťažkej záťaže na hrudi. Bez tej anticipačnej úzkosti, ktorá ťa núti mentálne si nacvičovať každú interakciu predtým, než sa uskutoční. Bez tej kompulzívnej potreby kontrolovať všetko, pretože cítiš, že ak znížiš ostražitosť, niečo hrozné sa stane. Predstav si, že sa spájaš s ostatnými z miesta vnútornej hojnosti na miesto potreby. Predstav si robiť rozhodnutia z jasnosti na miesto strachu. Predstav si reagovať na výzvy života s flexibilitou namiesto rigidity. To nie je nedosiahnuteľný ideál. Je to tvoj prirodzený stav. Je to to, čo sa objaví, keď odstrániš vrstvy podmieňovania. A tu je skutočné tajomstvo, ktoré takmer nikto nespomína. Shen-men nevytvára túto mier. Odhaľuje ju. Vždy tam bola. Jednoducho bola zasypaná pod horami mentálneho hluku, emocionálnymi blokádami a stagnujúcimi energetickými vzorcami. Každý raz, keď aktivuješ tento bod, kopáš o niečo hlbšie. Odstraňuješ ďalšiu vrstvu trosiek. A s časom akumulácia týchto malých vykopávok dosahuje k zdroju. Dostávaš sa na to vnútorné miesto, ktoré mystici všetkých tradícií opísali rôznymi slovami, ale ukazujúce na tú istú skúsenosť. Mier, ktorý presahuje všetko porozumenie. Čistá prítomnosť. Vedomie bez obsahu. Bytie bez potreby stať sa niekým. Toto je skutočná moc Shen-men. Nie je to dočasná náplaz na úzkosť. Je to nástroj hlbokých transformácií, ktorý, keď sa používa s dôslednosťou a vedomím, ťa vracia k tomu, kým naozaj si, keď všetky masky padajú. Ak cítiš, že toto poznanie prišlo do tvojho života v presnom okamihu, keď si to potreboval, ak uznávaš, že toto je súčasťou tvojej cesty prebudenia, napíš: vrátim sa do svojho stredu. Vo vnútri teba vždy existovala brána k pokoju. Nikdy nebola zatvorená. Iba čakala, kým sa k nej znovu priblížiš. Shen-men nie je mágia. Je to telesná pamäť. Je to tvoj duch, ktorý si pamätá, ako sa vrátiť domov. Tu, v tomto priestore, sme komunitou duší, ktoré sa prebúdza, ktoré sa uzdravujú bez nútenia a ktoré si pamätajú svoju vnútornú silu. Ak tento odkaz s tebou rezonoval, prihlás sa a kráčaj s nami. Pretože keď sa vo vnútri teba otvorí brána, tvoja energia už nikdy nebude rovnaká.